televízii aj oj. Mladé, krásne, inteligentné, so zmyslom pre charitu a chuťou spoznávať svet. Presne takéto finalistky hľadala porota súťaže krásy Miss Slovensko 2020. A veru, že ich aj našla. Toto sú oni. 12 finalistiek 25. ročníka Miss Slovensko pochádza zo všetkých kútov Slovenska. Tmavovlások je o dve viac. Najmladšia má 18 a najstaršia 23 rokov. A toto sú oni. Dievčatá vybrala porota už pred 10 dňami, no skôr ako sa predstavili verejnosti, absolvovali prvé sústredenie. Točili sme portréty s Lukášom Kimličkom, ktoré si myslím, že dopadli veľmi dobré, a z toho mám veľkú radosť. Potom sme mali mediálny tréning s tebou, čo si myslím, že im dalo naozaj veľa. Absolvovali ja s Alexom Lindovom, s našim stylistom sme im robili workshop ohľadne stylingu a dress kódu. Dneska absolvujú kurz etikety. Takže naozaj také veci, aby neboli, že sú budú len za pekné, ale aby naozaj vedeli aj vystupovať v spoločnosti. Pre väčšinu z nich bola takáto verejná prezentácia premiérovou skúsenosťou, no napriek nervozite a obavám, či sa pri promenáde nepotknú, si to užívali. Bolo to veľmi stresujúce, veľmi som sa toho obávala, ale nakoniec to bolo úplne super, veľmi som si to užila a bolo to super. Cítila som sa veľmi dobre, ale v tom strese som zabudla v podstate na všetok úsmev a na všetko, čo sme sa naučili. Bolo to úžasné, odnesieme si tieto skúsenosti naďalej, už len v tejto súťaži a ďalej v živote. U nás doma sa najviac asi tešila mamina, no tak pre maminu som bola vždy taká princezna, tak ona bola z toho úplne nadšená a taktiež babka úplne hýkala, že jej vnúčka. Riaditeľ súťaže je s tohtoročnou 12-kou veľmi spokojný. Zaujímavosťou je, že niekoľko dievčat študuje na zahraničných školách. Ďalšie sa venujú ekonomike a nájdeme medzi nimi aj dve nádejné novinárky. A všetky do jednej sa veľmi silno zaujímajú práve o charitatívne projekty. O finále veľa neprezradím, pretože tam plánujeme niekoľko prekvapení, ale keby som to povedal, tak to nie sú prekvapenia. Čo sa týka príprav, nás čaká zahraničné sústredenie. Budeme točiť rozhovory, budeme točiť dokrutky do Miss Sympatia, milión ilustračných záberov. Budeme dievčatá pripravať, aby zvládli to finále, choreografiu, rozhovory, všetky tieto veci. Takže samozrejme, oni musia pracovať na sebe, musia pracovať na svojom zvňajšku. My ich budeme samozrejme sprevádzať na každom kroku. Miss Slovensko 2020! Alexandra Pavlovičinková, televízia JOJ. Vieme, kto stojí za odchodom Harryho a Meghan do Kanady. Dotyčná osoba pomáhala páru viac ako rok a poradila im napríklad aj s bývaním. Všetky podrobnosti sa dočítate na webe.